Áno, tu je Pribína Žilina, Portable Borací Vierch, Jozef Norbert 9 Otto Maria. Áno, hviezda 1 DT, Roger, tu je Pribína Žilina, Portable Borací Vierch, Jozef Norbert 9 Otto Maria, je to krása, je to paráda, chlapi. Tak sa to podarilo. Poberám vás Rádiom 2, Rádiom 3, prechádza mi to tu, takže parádička. No tak to je paráda Pribína, teším sa, no možno, že je to prvé spojenie na 46 na sever Maďarsko-Polsko. Gaja Teto, píše sa to Galia Vysielna, Galia Teto. Je to dobré časy, my odpačáme doľava. Ja Neruda 9-7, Xavier, Davidku, dostáv. Áno, hviezda 1 DT, prosím ťa, mohol by si zopakovať, lebo si bol premazaný. Mám tu nejaké lokálne QRM, tak to remazalo, ale inak teraz vás počujem nádherne, teraz to vyšlo na Rádio 3, takže Rádio 3 pre vás paráda úplná. Ako počujete vy mňa? Veľmi rád, aj 3-krát si zopakujem. Takže my sme VTH Gaja Teto, píše sa to Galia Teto, výslovom nejakých 964 alebo 980, ani neviem, keď tak som trošku z toho vyradostený, že sme sa takto spojili. Neruda 9-7, Xavier Vilma, Xavier Vladimír. Áno, hviezda 1 DT, no je to paráda. Ja som si to aj nahral, no normálne je to z Polska do Maďarska, takže to je úplná nádhera. Takto keď sú náčenci a chodia na hory, je to krása, takto si užíva takéto spojenička, takže úplne super.